To som nečakal. Toto som nečakal. Poď sa daj. Môžem? Jak sa páči. Ďakujem. No, tí fotbalisti sú populárni, treba uznať. Si pribral, počúvaj ma trošku. Aj. Nechce som, ako nepočul. No, ty v tom čiernom tričku počka, machruješ, lebo na tebe Slovanu, to nevidno. Že si v takom belasom? Jasné. Chalani, teraz na vás tak pozerám, vy sa podobáte normálne. Majko, bez závidieť. Kde si si robil zuby? V New Yorku. A ja v Moskve, no. No, ja som si ich robil u nás na Slovensku, ale tuším, že som išiel iba cez poistku, takže som tak dobre nedopadol ako vy. Má si zavolať, máme lepšie. Musíš investovať. Sa ti vráti. No, len potom slnečné okuliare, vieš. No, chalani, mám takú... Môžeme robiť reklamu na orbitky, no, napríklad. Ja sa čudujem, že mi ešte nikto nezavolal. Mám takú jednu dilemu, ktorú som sa nad tým zamýšľal, že... Mám tu príležitosť sa dvoch obrancov opýtať z rôznych športov a konfrontovať svoju situáciu, keďže tiež som bol obranca. Keď som bol malý, tak keď tréneri určovali, že kto pôjde do útoku, kto pôjde do obrany, kto pôjde do bránky, tak samozrejme všetci chlapci chceli byť útočníci, lebo chceli strieľať góly. A mňa dali do obrany, pretože som sa v útoku nezmestil do zostavy. Stalo sa to isté aj vám? Ja ti poviem tak, že útočníci sú najmenej špinaví. To vám poviem počas zápasov. A ja som sa vždycky špinavý. Ja, mňa bavili šmíkačky. Takže toto mňa bavilo, hej, že vlastne vždycky niekoho dať dole. Čiže ja som si vždycky tak počkal, keď tam bola lopta, vtedy som ho sundal. Hovorím, na, tak tu ti to teraz vrátim. Takže ja som si preto vybral obrancu. Takže tvoja ambícia nebola strieľať góly, áno? Nie, tie vlastné góly mi išli lepšie.